Sledujete Svet 11, svetové správy pravdivo, inšpiratívne a bez komentára v 11 minútach. Vitajte. Dnes sa okrem iného dozviete aj tieto správy. Al Jazeera, vojna USA a Izraela proti Iránu prináša výsledky. Marihuana nie je neškodná, štúdie varujú pred vážnymi rizikami. A povieme si tiež, že učiteľ vyhral. Nemusí učiť o rovnopohlavných manželstvách. Ďakujeme, že ste s nami. Súdny dvor Európskej únie rozhodol, že členský štát porušuje právo únie, ak občanovi neumožní upraviť údaj o pohlaví v úradných dokumentoch. Rozhodnutie vzniklo na podnet bulharského súdu. Verdikt je významný aj preto, že zasahuje do oblasti, ktorú si štáty tradične strážia ako vlastnú, otázky osobného a rodinného práva. Práve tu vzniká napätie, keďže tieto kultúrne a hodnotové otázky majú byť primárne v kompetencii členských štátov. Súd však zdôraznil, že ak nesúlad medzi identitou a dokladmi obmedzuje voľný pohyb alebo súkromný život, vstupuje do hry právo únie. Členské štáty preto musia zabezpečiť účinné postupy na právne uznanie tejto zmeny. Rozhodnutie tak opäť otvára otázku, kde končia národné kompetencie a kde začína nadradenosť európskeho práva. Herečka Jessie Buckleyová získala Oscara za najlepší ženský herecký výkon za film Hamnet a prekvapila obsahom svojho prejavu. Namiesto očakávaných politických odkazov sa sústredila na rodinu, manželstvo a materstvo. Dojatá umelkyňa poďakovala svojim rodičom za podporu a vyzdvihla hodnotu slobody kráčať vlastnou cestou. Osobitne sa prihovorila svojmu manželovi, ktorého označila za najlepšieho priateľa aj otca. Silným momentom bolo aj vyznanie lásky malej dcérke. Zdôraznila, že materstvo je pre ňu najväčšou životnou rolou. Svoj prejav venovala všetkým matkám pri príležitosti Dňa matiek v Spojenom kráľovstve Veľkej Británie a Severného Írska. Reakcie verejnosti boli prevažne pozitívne. 2 týždne od začiatku vojny v Iráne naznačujú, že koordinovaná kampaň USA a Izraela prináša výsledky a výrazne oslabuje iránsku vojenskú kapacitu. K tomuto záveru prichádza dokonca televízia Al Jazeera, dlhodobo naklonená šítskému režimu v Teheráne a financovaná Katarom. Počet odpálených balistických rakiet klesol o viac než 90% z približne 350 na konci februára na asi 25 v polovici marca. Podobný vývoj vidno pri dronoch z viac než 800 na približne 75. Podľa odhadov bolo zničených až 80% schopností Iránu zasiahnuť Izrael. Zasiahnuté boli aj kľúčové prvky jadrového programu vrátane zariadení v Natanz a Fordov. Irán mal pritom k dispozícii približne 440 kg uránu obohateného na 60%, ktoré sú vhodné na výrobu jadrovej zbrane. Teherán tvrdí, že si útoky vyžiadali viac než 1400 civilných obetí. USA a Izrael však uvádzajú, že cieľia na vojenské objekty a personál a režim často aj tieto straty prezentuje ako civilné. Konflikt si vyžiadal aj najmenej 11 padlých amerických vojakov. Počas intenzívnych raketových útokov na Izrael dopadli úlomky zachytenej iránskej rakety v blízkosti chrámu Božieho hrobu v Jeruzaleme. Ide o jedno z najvýznamnejších miest kresťanstva spojené s ukrižovaním, pochovaním a zmŕtvychstaním Ježiša Krista. Raketu zneškodnili izraelské systémy protivzdušnej obrany nad mestom. Jej trosky dopadli v starom meste neďaleko budov gréckeho právoslávneho patriarchátu Jeruzalema. Podľa dostupných informácií nedošlo k žiadnym obetiam ani poškodeniu samotného chrámu. Incident však potvrdzuje, že raketové útoky zasahujú aj citlivé a historicky významné lokality v centre mesta. Bezpečnostné zložky štátu Izrael situáciu monitorujú a pokračujú v ochrane civilného obyvateľstva aj náboženských objektov všetkých vierovyznaní. Hoci Teherán dlhodobo označuje za hlavného nepriateľa Izrael, najtvrdšie údery Iránu smerujú na arabské štáty Perského zálivu. Spojené arabské emiráty, Kuvajt či Bahrajn čelia stovkám rakiet a dronov, ktoré zasahujú letiská, prístavy aj ekonomické centrá. Za prvých 15 dní konfliktu Irán odpálil približne 836 rakiet a vyslal 2568 dronov na krajiny regiónu. Len na Spojené arabské emiráty smerovalo viac ako 300 rakiet a vyše 1600 dronov. Proti Izraelu pritom v rovnakom období odpálil približne 330 balistických rakiet. Najviac zasiahnuté sú práve Emiráty, kde útoky poškodili infraštruktúru a vyvolali paniku v Dubaji. Napriek tomu krajiny regiónu neodpovedajú priamo. Paradox je zrejmý. Štáty, ktoré sú terčom najväčších útokov, ponechávajú odvetu na USA a Izraeli. Tento postoj pôsobí pokrytecký, keďže bezpečnostné riziko nie sú priamo oni, no vojenskú reakciu prenechávajú na iných. Otázka, či sa arabské monarchie odhodlajú k vlastnej vojenskej odpovedi, tak zostáva otvorená.
Americký republikánsky senátor Ted Cruz upozornil na rastúci antisemitizmus, ktorý sa podľa neho objavuje aj medzi časťou kresťanov a politickej debate na pravici. V rozhovore pre CBN kritizoval komentátora Tuckera Carlsona za rétoriku namierenú proti evanjelikálnym kresťanom podporujúcim Izrael. Podľa Cruza Carlson opakovane útočí na tzv. Kresťanských sionistov a konkrétne menoval aj bývalého guvernéra Mikea Huckabeeho, ktorý je dnes veľvyslancom USA v Izraeli. Senátor zároveň varoval pred šírením teologického konceptu teológie náhrady, podľa ktorého cirkev nahradila židovský národ v Božom pláne. Takýto pohľad označil za nesprávny a nebezpečný. Zdôraznil, že boj proti antisemitizmu nie je len politickou otázkou, ale aj morálnou a duchovnou výzvou. Demokratický senátor John Fetterman otvorene priznáva, že podpora Izraela stojí jeho stranu celé generácie voličov. Napriek tomu zdôrazňuje, že sa neriadi prieskumami verejnej mienky, ale tým, čo považuje za morálne jasné, a tým je podpora Izraela. Ako jeden z mála amerických zákonodarcov za demokratickú stranu tvrdí, že ide o principiálnu otázku, nie politický kalkul. V ostrom kontraste s tým Joe Kent odstúpil z pozície riaditeľa Národného protiteroristického centra. Svoje rozhodnutie zdôraznil tvrdením, že USA boli zatiahnuté do vojny kvôli Izraelu a Židom. Republikánsky senátor Lindsey Graham tieto výroky razne odmietol. Označil ich za súčasť najstaršieho antisemického mýtusu, ktorý prekrúca realitu a podkopáva bezpečnosť západu. Zdôraznil, že bez Izraela by boli Spojené štáty a ich spojenci menej bezpeční. Kentov prípad zároveň poukazuje na jeho dlhodobé sklony ku konšpiračným tvrdeniam a antisemitizmu. To vyvoláva vážne otázky o úsudku Joe Kenta a jeho dôveryhodnosti vo verejnej funkcii. Veriaci učiteľ z amerického mesta Nashville v štáte Tennessee dosiahol víťazstvo v spore so školou. Tá od neho požadovala čítanie knihy o manželstvách osôb rovnakého pohlavia. Eric Rivera, učiteľ prvého ročníka, požadoval o náboženskú výnimku. Obsah knihy podľa neho bol v rozpore s jeho vierou. Škola ho následne preradila na inú pozíciu a hrozilo mu prepustenie. Do prípadu sa zapojil právny inštitút First Liberty Institute. Ten argumentoval porušením zákona o občianskych právach z roku 1964. Predmetný zákon zakazuje diskrimináciu na základe náboženstva a vyžaduje primerané úpravy pracovných podmienok. Škola napokon ustúpila, vymazala disciplinárny záznam a umožnila učiteľom delegovať sporné učivo kolegom. Rivera tak môže pokračovať v práci v súlade so svojím presvedčením. Americký lekár Raymond Wiggins upozorňuje na nové vedecké štúdie, ktoré podľa neho poukazujú na vážne zdravotné rizika spojené s užívaním marihuany. V posledných rokoch vzniklo viacero rozsiahlých výskumov, ktoré spochybňujú predstavu, že ide o neškodnú látku. Podľa zistení existuje súvislosť medzi užívaním marihuany a problémami duševného zdravia, ako sú depresia, úzkosť, paranoja či psychózy. Výskumy zároveň naznačujú možné rizika počas tehotenstva a upozorňujú aj na spojenie s niektorými chronickými ochoreniami. Wiggins zdôrazňuje, že marihuana môže negatívne ovplyvniť aj schopnosť viesť motorové vozidlo a zvýšiť riziko dopravných nehôd. Vyzýva preto na väčšiu opatrnosť a dôkladnejšie skúmanie jej vplyvov na zdravie. Takmer 90,000 ľudí sa počas víkendu zišlo na veľkom evangelizačnom podujatí Esperanza Lima v hlavnom meste Peru. Americký kazateľ Franklin Graham tam kázal evanjelium na Národnom štadióne v Lime. Podľa organizátorov bol zaplnený počas 2 večerov od tribún až po posledné miesta. Podujatie pripravila evangelizačná asociácia Billyho Grahama. Tisíce ľudí, ktorí sa nedostali dovnútra, stáli aj na uliciach okolo štadióna, aby si vypočuli posolstvo o nádeji v Ježišovi Kristovi. Do organizácie sa zapojili viac než 2400 miestnych cirkví a pre ľudí s obmedzenými možnosťami zabezpečili organizátori stovky autobusov. Podľa organizátorov sa tisíce účastníkov rozhodli verejne vyznať vieru v Ježiša Krista. Pravidelný pohyb môže zásadne ovplyvniť naše zdravie aj napriek genetickým predispozíciám. Upozorňuje na to profesorka Barbara Ukrupcová z Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied. Podľa nej existujú epidemiologické štúdie, ktoré ukazujú, že aktívni seniori majú výrazne nižšie riziko vzniku Alzheimerovej choroby. Pohyb však nie je jediný faktor, rovnako dôležitá je výživa a kvalitný spánok. Spolu tvoria základ životného štýlu, ktorý dokáže oddialiť viaceré ochorenia, vrátane cukrovky druhého typu. Tá úzko súvisí so sedavým spôsobom života a obezitou. Ukrupcová zdôrazňuje, že genetika zohráva úlohu, no nie je rozhodujúca. Pravidelná aktivita môže spomaliť starnutie, zlepšiť kognitívne funkcie a dokonca podporiť zdravie kosti pri osteoporóze. Je to zároveň jasná pripomienka, že zdravie nie je len otázkou liekov, ale každodenných rozhodnutí. Pohyb nie je doplnok, je základ, ak toho dlhodobo
dlhodobo zanedbáva, vedome sa pripravuje o kvalitu života v jeho druhej polovici. To bolo všetko z dnešných správ. Ďakujeme vám za pozornosť a želáme všetko dobré.